kvietinky? Kvietinky červené. Červenú. Áno. Romeo. Neodlomila. Páči? Ďakujem. Kovičku. Na konvičku akou? Nedou. Dobre. Tu polož. Vyber si sama. Tu. Nevyberaj všetky jedno. Nedou. Hlavičku hore. Nevidím. Ale vidíš, daj hore hlavičku. A potom nevidím. Budú ťa očka bolieť. Potom nevidím. Honík. Honík. Pavím honík. To nie je trojuholník, to je znamienko. Ideme ho tam písať hneď. Zober si čiernu. Čiernou. Toto je hnida. Čiernu. Tak. A budeme dávať znamienko. Pozri sa sem. Čoho je viac? Hviezdičiek alebo srdiečok? Čoho je viac? Povedz mi. Nie. Čoho je veľa, Tanička? Hviezdičiek je veľa alebo srdiečok? Nie. Čoho je veľa? Toto nie je. To je málo a toto je veľa. Tak musíme znamienko napísať. Takéto isté. Vidíš, aké znamienko, Tanička? Tuto hore. Hej. Tuto. Pekne ručičkou. Takto. Tak. A ešte také isté znamienko sem. Lebo sa pozor, hrušiek je veľa alebo málo? Málo. Málo a jablčiek je veľa? Nie. Takže hrušiek je viac ako jablčiek, tak sprav taký istý znak. Takto. Nie. Jako? Takto. Takisto, jak sme robili. Drž si. Tak. Tak. Kde je veľa, musí byť toto otvorené a tento špic je tam, kde je málo. A tu čoho je viacej? Guličiek alebo štvorcov? Čoho je viac? Nie. Pozri sa, čoho je viac. Ukáž mi prštekom, čoho je viac. Nie. Ja sa pýtam, ukáž mi, čoho je veľa. Pozri sa, čo je tuto. A čoho je veľa? Není veľa. Tanička, koľko je koliesok? 1, 2. 1, 2. A štvorcov je koľko? 1. Koľko? 1. Takže čoho je viac? Čoho je viac? Štvorec je 1. A koliesok sú 2. Kolieska sú 2. Takže spravíme znak, že koliesok je viac. To znamená takto. Tak. No a tu sa pozri ďalej. Čoho je viac? Takýchto ihličnatých stromčekov alebo týchto listnatých? Nie. Pýtam sa, čoho je viac, Tanička? Není. Koľko je tých stromov? 1. 1. A tu ďalej ihličnatých vianočných stromčekov je koľko? 2. 2. Prosím? Žiadne 3, 4. 2 sú stromčeky, takže viacej je ktorých stromčekov? Tých. Tak spravíme tam taký znak, že tých je viac. Musíme otočiť takto. Ale drž si zošit s druhou rukou. Tak. A teraz sa pozri, snehuliakov, či je viac, alebo slniečok. Není. Čo není? Viac.
No spočítaj, koľko je snehuliakov. To je snehuliak? 1, Tanička, koľko je teda slniečok? 1, 1. A spočítaj snehuliakov. 1, 2, 2. A čoho je teda viac? 2. Čoho je viac? Tam je, kde je 2. Tak pekne tam dáme znamienko, že tam je viac. A ja? No takéto isté nakresli tuto. Takéto isté. Odtade to urob čeročku sem a dole. Takto. Tak a dole. A teraz sa pozri, kvetiniek alebo konvičiek je viac. Není. Není. Čo není? Viac. Není viac. No konvičiek je menej, takže tam dáme znamienko, že konvičiek je menej ako kvetiniek. Urobíš takéto isté? Také isté, jak je tu. Nakresli sem. Jako. Vyskúšaj. Jako. Pomôžem ti? Tak to ideme šikmo. Zase si zošit nedržíš. Tak. Dobre. Pozrieš ďalej, aká úloha je tam? Boky. Necháme si to na inokedy?